Jedno jesenné ráno v roku 2016 svet prebudil do pomerne veľkého šoku. A v Amerike vyhral prezidentské voľby Donald Trump, čo naozaj vtedy nikto nečakal a bolo to pomerne obrovským prekvapením. Čo bolo menej zaujímavé v tej chvíli, bolo, že deň na to, ako Donald Trump vyhral voľby, v Londýne a jedna z agentúr poslala tlačovú správu médiám, kde sa pochválila, že Trump vyhral voľby aj vďaka nej, vďaka tomu, že využívali dáta a psychometrické cieľanie na sociálnych sieťach. A v tej dobe ešte tá firma bola takmer neznáma, ale za pár mesiacov a rokov sa stala jednou z najznámejších firiem a jeden z najsmutnejších príbehov v cielení na Facebooku, a tá firma sa volá Cambridge Analytica. Jej šéf Alexander Nix následne chodil niekoľko mesiacov po konferenciách, chválil sa tým, ako dáta dokázali vyhrať Trumpovi voľby. A poďme si povedať možno aj na príklade Cambridge Analytiky, teda, že ako to v skutočnosti je a že či naozaj existujú firmy, ktoré dnes menia naše myslenie vďaka mikrotargetingu a dátam, ktoré využívajú. Ale poďme po poriadku teda. A keď sa bavíme o dátach v politike, môžeme to rozdeliť na nejaké dve také veľmi jednoduché kategórie. Prvé sú dáta, ktoré vždy politické strany a politici využívali. Boli to dáta, ktoré im skôr analyzovali to prostredie. Príklad sú nejaké klasické prieskumy. To znamená, chceli ste vedieť, koľko ľudí preferuje vašu stranu, to sú vaši skalní voliči, kde žijú a podobne. A to sú dáta, ktoré dnes používate na nejakú analytiku. S príchodom sociálnych sietí a online však vznikol aj druhý typ dát, ktoré by sme mohli nazvať ako dáta, ktoré sa používajú na politický vplyv. A to sú práve dáta, o ktorých sa budeme dneska rozprávať. Dovolím si ale na úvod takú malú odbočku. Tu na obrázku je vysávač Dyson, nie že by som bol nejaký odborník na vysávače, ale nedávno sa stala taká situácia, ktorá sa podľa mňa stala určite už aj vám. Kamarát mi o ňom rozprával, že si kúpil nový vysávač, bol značky Dyson a bol skvelý a tak ďalej. Ja som v živote tú značku nepočul, nikdy som si nepozeral vysávače na internete a zrazu som si otvoril ďalší deň Facebook a čo mi vyskočilo reklama vysávač značky Dyson. A určite takéto príklady zažili aj vy a ľudia z toho majú pocit, ako by ich ten telefón odpočúval, alebo ako by tie sociálne siete odpočúvali a potom nám celili reklamu. A dlho som si o tom čítal a 99% je to nezmysel, je to iba náhoda. To znamená, že sociálne siete nás neodpočúvajú a keď odpočúvajú, nie preto, aby vedeli lepšie celiť reklamu, lebo to nepotrebujú. Tých dát je obrovské množstvo. To znamená, že my tým, že tam trávime veľmi veľa času, tak tá sociálna sieť dneska u nás vie všetko. Ale nielen preto, že my to tam aktívne povieme, že na Facebooku si vyplníte profil, že ste ženatí alebo hráte futbal alebo čokoľvek, ale kvôli nášmu správaniu. Každý jeden moment, každá jedna akcia, čokoľvek na sociálnej sieti urobíte, je zaznamenané a ona o nás tým pádom vie všetko. Vie, aký obsah sa nám páči, ktoré videá pozeráme, čo sme zastavili, čo sme preskočili. Vie dokonca, kde sa zdržujeme, že či na nejakom mieste len bývame, alebo tam iba pracujeme, napríklad toho, že sleduje naše GPS-ko, to znamená, že ak niekde chodíte do práce, ste z malého mesta a chodíte do práce do Bratislavy, cez deň sa tam vyskytujete, ale večer už idete späť do nového mesta, tak samozrejme nám vie, že žijete niekde inde, ako pracujete a podobne. Takže tých dát je tak obrovské množstvo, že nie je nutné vôbec počúvať, stačí len sledovať to, čo robíme a na sociálnej sieti a z toho vlastne odvodiť všetky veci, ktoré sociálne siete pri cielení využívajú. Dostávame sa však ďalej a niekedy, tak poviem to, že v začiatkom 2010 a neskôr, keď tie sociálne siete začali masovo fungovať po celom svete, hlavne Facebook, si viacerí výskumníci povedali, aha, dobre, jedna vec sú nejaké naše klasické dáta, ktoré sa vždy v politike používali, ako demografia, vek, príjem a podobne. Ale čo keby sme využili aj dáta, ktoré môžeme nazvať ako psychografiou alebo psychometrikou. Inými slovami, pozrieť sa na človeka z pohľadu toho, že aké má vlastnosti, ako rozmýšľa, čo sú možno jeho také vnútorné túžby, strachy, obavy a podobne. Tu sa začína práve príbeh Cambridge Analytiky a nezačína sa ešte v Cambridge Analytica, začína sa na Cambridge, kde študoval ako doktorant a chalan, ktorý sa volal Kosinski. Tento chalan vymyslel takú zaujímavú apku na Facebooku, možno si pamätáte tie časy Facebooku, kde ešte boli apky, kde sme si vyplňali a podobne. No a vymyslel takú apku veľmi jednoduchú, ktorá bola v podstate psychologickým testom. Na Facebooku si tú apku otvorili, vybehol na vás nejaký dotazník a tam ste vyplnili, ja neviem, či radi chodíte do kina na večeru, či sa cítite ohrození, keď príde nový človek a podobne. Klasický psychologický test, ale keď toho vedel urobiť váš klasický nejaký osobnostný test. Ale, čo bolo na tomto zaujímavé je,
že popri tom, že ste keby urobili tento osobnostný test na Facebooku, tak tá aplikácia stiahla všetky vaše Facebookové dáta, napríklad, aké stránky na Facebooku lajkujete. Klasicky, čo máte zalajkované. No a tento kosinský študent si zrazu uvedomil, že má v ruke obrovský poklad. On totiž vedel modelovať situáciu veľmi jednoducho, na základe korelácie, že ak niekto je, čo ja viem, extrovert, vyšlo mu to v osobnostnom teste, a urobil korelačnú analýzu s tými lajkami Facebookových stránok a zistil, že že niekto označil, že je extrovert, tak ja neviem, o mnoho výraznejšie lajkuje stránky, neviem, v prípade extroverzie, to bola fanúšikovská stránka speváčky Lady Gaga. A zrazu vedel, takže ľudia, ktorí lajkujú Lady Gaga, sú s vyššou pravdepodobnosťou extroverti. Naopak, napríklad ľudia, ktorí lajkovali stránku Filozofia, boli s vyššou mierou introverti. A neplatilo to však iba na, nazvem to nejakú akoby naše psychometriu, ale napríklad na správanie ľudí a napríklad aj niečo ako sexuálna orientácia. Prišlo sa na to, že ľudia, alebo teda chlapi, ktorí s nejakou väčšou pravdepodobnosťou viac lajkovali stránku kozmetickej firmy, sú s vyššou pravdepodobnosťou homosexuáli a naopak najväčším prediktorom heterosexuality bolo, ak lajkujete stránku Wu-Tang Clan, čo je taká hip-hopová skupina americká. Na tento Kosinský máte to obrovské množstvo dát a zrazu sa mu začali ozývať zvláštni ľudia. Samozrejme firmy, ktoré fungujú v politickom marketingu a v iných takýchto biznisoch, lebo si uvedomili, že toto sú dáta, ktoré môžeme využiť na presvedčenie voličov a to môže byť tajná zbraň. Jeden z tých ľudí, ktorý sa mi ozval, sa volal Kogan. A tento človek si vypýtal od neho tie dáta. Keď si ho potom Kosinský googlil, tak zistil, že ten Kogan pracuje pre firmu, materskú firmu Cambridge Analytica, ktorý je ešte úplne neznámu, ale nezdalo sa mu to a teda Koganovi odmietol tie dáta dať. Kogan sa však nevzdal a odišiel do Singapuru, zmenil si meno na Dr. Spectre, to naozaj tak, že fakt to nie je vymyslené, on to naozaj spravil. A urobil si takúto istú apku, nazbieral tie dáta z Facebooku a ponúkol ich teda Cambridge Analytica. A už sa dostávame vlastne tuto k modelu, ktorý sa nazýva The Five Factor Model, veľmi často používaný v psychológii, veľmi, veľmi dávno pred sociálnymi sieťami, ktorý merá akoby takých základných 5 vlastnosti človeka, nejakú škálu a za toho vám robí nejaký osobnostný test. Napríklad sú tam veci akoby otvorenosť, nakoľko ste otvorení novým veciam alebo zatvorení na opačnej strane, nakoľko ste extrovertní, introvertní, neurotický alebo neurotický. To znamená, takéto akéby veci tam, to veľmi fungovalo, ale oni to napojili na tie dáta zo sociálnych sietí a začali na takéto profilovať ľudí. A ono to fungovalo. No to naozaj fungovalo a dáta ukázali, že tie Facebookové lajky, keď urobíte tú korelačnú analýzu, o vás veľmi veľa vedia. Dokonca sa ukázalo, že zo 70 lajkov z Facebooku, ktoré niekto o vás má, z stránok, ktoré lajkujete na Facebooku, tak ten model vás pozná lepšie ako vaši kamaráti. Vy o vás viacej povedia ako vaši kamaráti. Zo 150 lajkov na Facebooku vás ten model lepšie pozná ako vaši rodičia. Dokonca z 300 lajkov vašich Facebookových ten model vie o vás viac ako váš partner, manžel, s ktorým žijete dlhé roky. A dokonca nad 300 lajkov o vás ten model je veľakrát viac, ako vy viete o sebe. To znamená, že to bola obrovská zbraň v rukách ľudí, ktorí to mali, Cambridge Analytica, a začali to používať v politike. A tvrdia teda, že keby aj na cílenie vlastne v Trumpových voľbách a vďaka tomuto oni najprv pracovala Cambridge Analytica pre Brexit, to znamená pre zástancov odchodu z Veľkej Británie a následne pre Trumpa. A veľmi rýchlo si prisvojili ten kredit, že my sme tí, vďaka týmto dátam, ktorí sa pomohli najprv Británii sa dostať z Európskej únie a následne Trumpovi vyhrať voľby. Samozrejme, začali to skúmať aj veci, že naozaj to funguje, že tento model skutočne dokáže ľudí presvedčiť. Jeden z takých prvých štúdií to skúmala klasickým marketingu na reklame, kde ukazovali ženám Facebookové reklamy. A bola to nejaká kozmetická firma, povedzme nejaký klasický kozmetický e-shop. A urobili iba jednu jedinú vec. Tých zákazníkov toho e-shopu, alebo potenciálne zákazníčky e-shopu, rozdelili na dve skupiny podľa toho, či sú extrovertné alebo introvertné. Extrovertným zákazníčkám, teda potenciálnym zákazníčkám, ukazovali obrázok a takým ide tancujúce dievča a nebolo napísané dance like no one's watching, ako tancuje, ako by sa nikto nepozeral. Klasicky taký extrovertný, som na party, tancujem a tak ďalej. To bola akoby kreatíva, ktorá sa im zobrazila na Facebooku ako reklama. A naopak, ženám, ktoré sa javili akoby introvertnejšie, ukázali reklamu
že keby beauty, ako to bolo, beauty doesn't have to shout, akože krása nemusí kričať, alebo to také introvertné, tá žena tam bola na obrázku sama, malovala sa doma, aby bola akoby pekná a tak ďalej. A fungovalo to. Skutočne, keď to potom testovali na nejakej neutrálnej vzorke, tak ženy, ktoré boli cieľené reklamy na základe extroverzie, že videli extrovertnú reklamu, extrovertné potenciálne zákazníčky, klikali na to viacej, ako by videli nejaký iný typ reklamy, a to isté platilo introvertných. Takže táto psychografia, psychometrika v tých dátach skutočne v tej reklamnej kampani fungovala. Poviete si, fajn, to je len akoby marketing nejakej značky, kozmetiky, ale vyskúšali to aj reálne na politike. Bol to akýby experiment, kde ľuďom, ktorí týka sa to Brexitu, ktorí tvrdili, že oni sú zástancovia, aby Británia zostala v Európskej únii, takže boli v opozícii voči Brexitu, ukazovali argumenty, a ktoré sa týkali akéby pro odchodu. To znamená, že snažili sa ich presvedčiť, že OK, vy chcete zostať, ale tu máte nejaké reklamy, ktoré snažia sa presvedčiť, aby sme odišli, aby Brexit teda bol vykonaný. A tiež to cieľili na základe ich extroverzie, introverzie a openness, to znamená, nakoľko sú otvorení novým veciam. A tie message, tie kreatívy, ktoré boli prispôsobené ich, v tomto prípade openness, takže otvorenosti, skutočne boli omnoho účinnejšie. Ľudia ich označovali ako kredibilnejšie, dôveryhodnejšie, ako kreatívy, ktorými sa nechajú radšej presvedčiť. To znamená, že fungovalo to aj v tomto prípade. Ako to teda funguje, si to skúsme možno iba zhrnúť. To znamená, ak chcete využívať niekedy psychografiu, psychometriku vo svojej kampani, tak to funguje jednoducho. Najprv si vyberiete samozrejme nejakú vlastnosť, ktorú chcete využiť. V tom povedzme si, keď často používame tú openness, takže otvorenosť, respektíve zatvorenosť voči novým myšlienkam. Následne vyberiete teraz skupinu, takže OK, keď využívame openness, tak to chceme cieľiť na ľudí, ktorí sú otvorení novým myšlienkam. Prispôsobíte tú message, ten vizuál, tú kreatívu, ten claim, čokoľvek, čo používate v marketingu tejto skupine a následne už iba cieľite práve na to. Poďme ale späť v politike. Tu sú dáta z Trumpovej kampane už v roku 2020, ale 21, 20, teraz ja som si úplne istý, kde keby sa pozreli na to, že na základe čoho Trump cieli reklamu. A prišli na to, že áno, že najviac využíva práve tie custom audiences. To sú na Facebooku tie skupiny ľudí alebo skupiny voličov, ktoré sú customizované, takže šité na mieru na základe nejakých ich vlastností, nejakých e-mailových adries, nejakých dát, ktoré vás má nazbierané. A druhá najčastejšia bolo práve behavioral targeting na základe vášho správania. Takže skutočne ten Trump akoby to využíval a v tých voľbách nie len 2016 pravdepodobne, ale v roku 2020 tieto dáta. Zatiaľ všetko vyzerá pomerne strašidelne, by som povedal. A že teda naozaj sú tu firmy, ktoré majú nás obrovské množstvo dát a ktoré manipulujú našu verejnú mienku a vďaka tomu Trump vyhral voľby a Brexit sa dokončil a podobne. Našťastie, a ja hovorím našťastie teda, to nie je až také zlé. Respektíve dve veľké metaštúdie, ktoré skúmali vo všeobecnosti, a teraz sa nepozerali na psychotargeting alebo psychometriku, ale skúmali, nakoľko vedia Facebookové reklamy ovplyvniť naše rozhodovanie. A obidve štúdie prišli k záverom. Prvá najprv, ktorá skúmala, ako dokáže Facebooková reklama ovplyvniť účasť vo voľbách, len aby že človek išiel voliť. A výsledok bol, že naozaj to bola metaštúdia urobená na stovkách tisíc ľudí, že to nie je zásadné, respektíve ten efekt je veľmi, veľmi malý. Inými slovami, áno, môžete využívať rôzne dáta, môžete robiť mikrotargeting, môžete robiť psychometriu a celiť akéby reklamy a podobne, ale samotné reklamy na sociálnych sieťach nemajú veľkú moc pri našom rozhodovaní. To bol akoby záver číslo 1. Potom vznikla druhá štúdia, lebo na to sa ozvali akoby ľudia, ktorí akoby túto štúdiu spochybnili a hovorili, no dobré, ale to preto, lebo ste celili masovo a nepoužívali ste dáta a podobne v tom výskume, tak vznikla druhá štúdia, ktorá sa naozaj pozrela už na akoby heterogenitu, to znamená skúmali, že rozdelenú tú reklamu na menšie cieľové skupiny, že či aj táto reklama teda funguje alebo nefunguje a opäť došli rovnakým záverom. S nejakými malými odlišnosťami, napríklad pri téme ženských práv, kde nejaký efekt mala, aj tiež pomerne malý, tak napriek tomu v iných skupinách, čo týka veku, pohlavia, témy a tak ďalej, tá Facebooková reklama veľký vplyv nemala. To znamená, vyzerá to, že napriek tomu, že to znie strašne sexy a hypovo a dáta, psychometria a podobne, a naozaj že v nejakých medziach to asi funguje, vo všeobecnosti ju najväčším limitom tohto prístupu je,
že Facebookové reklamy nedokážu ľudí úplne presvedčiť, alebo jedným z nástrojov presvedčenia samotných ľudí. Teda má vôbec tie dáta zmysel zbierať v komunikácii, marketingu? Má. A málo sa hovorí o najväčšom zmysle tých dát. Za mňa najväčší zmysel tých dát nie je vôbec psychometria a všetky tieto hokus pokusy, čo sa Cambridge Analytica tým chválila a podobne. Najväčší zmysel zbierania dát má niečo, čo by som nazval, čo sa nazýva efektivita kampane. Vy vďaka dátam viete zistiť minimálne to, jednoducho povedané, kto sú voliči, na ktorých sa oplatí cieliť reklamu, a kto sú voliči, na ktorých sa neoplatí, lebo tí volia niekoho iného. Poviete si, taková blbosť, ale na konci dňa vám to môže ušetriť obrovské množstvo peňazí alebo času. Neplatí to na sociálnych sieťach. Často tie dáta môžu využívať napríklad pri terénnej kampani. Klasický door-to-door, chcete navštevovať voličov, rozdávať im letáčiky a podobne. A dáta vám vedia povedať, že aha, tak v tejto časti mesta, ale v tejto časti, štátu, sa mi neoplatí mať billboardy, neoplatí sa mi chodiť rozdávať letáčiky, lebo tam nie sú voliči, ktorí by ma volili, ktorí sú presvedčení pre inú stranu a tým pádom ja viem ušetriť obrovské peniaze. Tu je pekná štúdia, geograficky rozvrstvená Praha, robili ju Kerekeš, veľmi šikovný chalan, Slovák, ktorý aj píše veľa o voľbách, ktorá keby rozvrstvila Prahu podľa geografie a podľa toho, ako tam tí voliči volia. A prišla k zaujímavým záverom, tí pozerali sa napríklad na podporu strany Áno, hnutie Andreja Babiša a zistili, že vlastne ľudia z okrajových častí Prahy, z takých tých klasických sídlisk, viacej volia Babiša ako napríklad z centra mesta. Podobná štúdia bola aj v Bratislave, kde som prišla na to, keď sa bol na Petržalku, predstavte si Petržalku, tak tie okrajové časti Petržalky, ktoré sú blízko k starému mestu, teda kebyže blízko k Dunaju, viacej volia pravicové strany a čím ste ďalej od Dunaja v Petržalke, tým viacej volíte ľavicové alebo nacionalistické strany. Veľmi zjednodušene povedané. S jednou výnimkou, je tam jedna lokalita, ktorá je veľmi ďaleko od starého mesta v Petržalke a volí pravicové strany, najčastejšie Progresívne Slovensko a je to štvrť, ktorá sa volá Slnečnice. Opäť dáta, ktoré vám ukazujú, že veľmi vám vedia pomôcť, keď robíte letákovú kampaň, stranické noviny alebo navštevujete ľudí. Veľmi praktické využitie. To znamená, dáta v komunikácii majú veľký zmysel, naozaj. Dokonca taký, že by už sa dnes hovorí, že keď chcete byť akýby komunikátor, marketér, tak samozrejme musíte byť kreatívni, musíte vedieť nadväzovať vzťahy, ale rovnako dôležité je vedieť pracovať s dátami. To znamená, že akoby dnes ten komunikátor je, ako by sa hovorí, taký superhrdina, ktorý na jednej strane musí byť kreatívny a na druhej strane musí vedieť pracovať veľmi s dátami. Ešte vám dlžím na záver príbehu s Cambridge Analyticou. Tá potom všetkom, čo sa udialo a s tým hlavne, že sa prišlo na to vďaka whistleblowerom, teda bývalým zamestnancom, že skutočne dáta, ktoré používala, tak boli z veľkej miery nelegálne získané. To znamená, mala tam obrovské problémy s právnymi dôsledkami, vyčíhal si na nich aj americké súdy, aj britské súdy, aj veľmi rýchlo firma musela voľnútená zatvoriť a v podstate skrachovala. To znamená, celá Cambridge Analytica dneska už neexistuje. Napriek tomu netreba sa nejako veľmi tešiť. Dnes na celom svete existujú stovky a tisíce firiem, ktoré robia takmer to isté, čo Cambridge Analytica, používajú dáta na marketing, na cielenie, len neposielajú tlačové správy médiám a nechvália sa tým. Ďakujem.